Tak som rád, že sa nám podarilo dať predčasný vianočný darček obyvateľom Pobudinský Močidlan. Predčasný kvôli tomu, že BVSK sa zaviazala, že výstavbu verejného vodovodu urobí až o rok neskôr. Sa nám to podarilo stihnúť ešte tento rok pred Vianocami. Takže som strašne rád, že viac ako 1000 obyvateľov Pobudinský Močidlan môže mať prístup k verejnému vodovodu. Vybudovali sme 4500 metrov verejného vodovodu a 2000 metrov príporiek, takže sa strašne z toho tešíme. Ktoré obce vlastne všetko teraz majú nový vodovod túto roku? Všetky obce, ktoré sa nachádzajú dneska na trase medzi Skalicou a Senicou, to sú obce Popudinské Močidlany, Dubovce a Radošovce. Ďalšie obce ako Oreské, Lopašov budú mať vodu v blízkej dobe, lebo sú úspešnými žiadateľmi eurofondov, envirofondov. Toto bude v gestii týchto dvoch obcí, ktoré budú mať vodu v blízkej budúcnosti. My budeme len účastní ako prevádzkovatelia. Najväčšou obcou boli Radošovce, to je najväčšou investičnou akciou vo výške 4,2 milióna eur. Pobudinské Močidlany vo výške 2,9 milióna eur. A najmenšou boli Dubovce, najmenšou obcou vo výške cca 2 milióny eur. Konečne sa naši obyvateľa dočkali toho, čo štandard 21. storočia by malo byť. Áno, že je teda pitná voda do každej domácnosti, ktorá o ňu má teraz samozrejme záujem, lebo sú aj také domácnosti, ktoré sa nepripojili, ale je ich veľmi málo. 99% domácností si nachystalo prípojky na vodu, budú to teda samozrejme riešiť niekto časom, niekto teraz hneď. Náročné to bolo hlavne z toho dôvodu, že vyše roka bola rozkopaná jedna časť obce Popudiny, na budúci rok potom zase ďalšia časť obce Močidlany. Obyvatelia museli mať naozaj veľmi veľkú trpezlivosť. K tomu ešte sa robila rekonštrukcia mosta, ktorá spája tieto časti obce. Čiže všetko naraz to bolo. Vydržali sme to, ale ten výsledok naozaj je super. Sme veľmi radi, že aj mesto Skalica ako druhý najväčší akcionár akcií BVS mohlo prispieť k tomu, aby sa do investičného plánu dostala prakticky prístup k vode a vodovodom tuto v okolitých obciach, ktoré patria do Skalického okresu. A je to ešte aj hlavne vďaka bývalému primátorovi Chovancovi, ktorý sa vlastne začalo, lebo toto je veľký projekt. Nedá sa to spraviť za jeden alebo za dva roky, ale niekoľko rokov sa na tom pracovalo a som rada, že sa to podarilo. A nie iba, že Skaličania majú vodu, ako okresné mesto, ale aj okolité obce. Musíme byť nápomocným spôsobom spolufinancovania v rámci žiadosti na Envirofond. Envirofond je jedna veľká výzva pre všetky obce, ktoré máme v našej pôsobnosti a každej tejto obci ponúkame spolufinancovanie týchto projektov. Podľa našich informácií Envirofondy v tomto roku boli až do výzvy do 3 miliónov eur. Takáto výzva pokrýva častokrát celú obec. To znamená, na základe tej výšky je to pre tie obce veľkou záťažou vôbec to spolufinancovanie vo výške 5%. A týmto chceme obciam napomôcť, aby vedeli, že PVSK im pomôže spolufinancovaním a mohli sa budovať vodovody a kanalizácie.